Pred pár dňami vyšlo pokračovanie druhé volium Stranger Things 5 a na nete to dostáva totálny hejt. Ja sa priznám, že mi sa celkovo toto druhé volium páčilo. Boli tam nejaké veci, ktoré boli za mňa slabšie, ale celkovo som si to veľmi užila. No potom som otvorila Twitter a zistila som, že môj názor sa výrazne líši od ostatných. Ak sa vám toto druhé volium páčilo, tak vám ticho mobil. Asi nedoporučujem chodiť na Twitter, na Reddit a neviem kde ešte všade. Dokonca, keď si otvoríte Instagram Rossa Duffra, jednoho z autorov, tak nájdete pod jeho príspevkami viacero hate komentárov. Takže poďme sa nejako pozrieť na môj pohľad a takisto si rozoberieme, prečo to ľudia hejtujú. Hore v karte nájdete odkaz na video, kde som rozoberala prvé volium a zároveň budem rada, ak mi napíšete váš názor dole do komentárov. Takže poďme na to. Na začiatku 5. epizódy Shock Jock vidíme, ako sa Shock Party dozvedá o Willových schopnostiach a zároveň vidíme, ako to je s tými deťmi, že už sú všetci u Henryho a samozrejme mu všetci okrem Holly a Dereka veria. Derek sa takisto stretne s Max a bol to za mňa dobrý úvod do pokračovania tejto série. Je to, že mám strašne divný hlas, ja neviem proč. Ja tam máme scénky na Upside Down, kde bol teda Steve, Dustin, Jonathan a Nancy a stále teda vidíme, že medzi všetkými týmito dvojcami to škrípe. Áno, Steve a Dustin majú stále medzi sebou problémy, Jonathan a Nancy majú stále medzi sebou problémy a to nám dáva priestor na riešenie vlastne tých konfliktov medzi nimi, kde teda Jonathan konečne prelomí takéto ticho a ozve sa teda, že hej, co som spravil, akože čo je za problém a podobne. Iba si teda povedia, že majú teda navzájom medzi sebou nejaký problém, ale dostane sa k tomu až v ďalšej epizóde. Od Steva s Dustinom tiež ešte odbehnem a poďme sa pozrieť na Kali, ktorá má teda scénky s Hopperom a Eleven a mňa veľmi zaujíma váš názor na Kali, pretože ja osobne neviem, čo som mám o nej myslieť vôbec, pretože mám z nej strašne taký pocit, že neviem, či jej veriť alebo neveriť, mám z nej proste pocit, že nás asi skôr či neskôr zradí. Aj Hopper je okolo nej taký, že úplne, že tak furt po nej pokukuje, asi ju nemá úplne v láske a Kali teda povedala Elle, čo teda videla v tom, keď bola akože zajatá, tá armáda, tá doktorka Kay a podobne chcú oživiť ten program, chcú akože vytvoriť nejaké ďalšie deti, ktoré budú podobné ako sú oni, ale potrebuje k tomu vlastne krv Eleven a preto vlastne hovorí Eleven, že by sa mala obetovať spolu s ňou a keď vlastne zničia celý ten Upside Down a podobne, tak by tam mali zostať aj oni a vlastne zničiť sa spolu s nimi, aby už nikdy v budúcnosti sa toto nemohlo opakovať. A akože ja chápem jej point, ale zároveň si neviem predstaviť, ako bude Hopper znášať to, že by mal prísť o ďalšiu dceru. Som veľmi zvedavá, ako to bude vo finále spravené, že teda naozaj obetuje alebo nie, ako to teda bude, či ich tá Kali nejako zradí alebo nie, čo sa proste bude diať. A neviem, akože neverím jej úplne, je taká susy. Will sa opäť pýtal Robina jej coming out a hrozne sa mi páčilo, keď mu povedala, že ten, komu sa zverila s tým jej tajomstvom, bol Steve. Ten istý Steve, ktorý bol kedysi jej nepriateľ, na ktorého žiarlila a páčila sa mi Willová reakcia, pretože zo všetkých ľudí určite nečakala práve Steva. Každopádne na tomto celom druhom volium sa mi najviac páčili scénky s Max a Holly. Obidve tie herečky sú hrozne super, celá tá ich linka bola podľa mňa skvelo napísaná a postupne sa začali prichádzať Henryho spomienky, ktoré obsahovali Holly a páčilo sa mi, ako Max vyfakovala Henryho v okne. To bolo úplne že top, práve nám dropol nový reakčný obrázok. A následne Henry chytil Dereka a páčilo sa mi, že keď sa ho spýtal, k tomu dal tú mapu, on bol taký, že your mom, tvoje máma. Proste máš pred sebou najväčšie monštrum z celého seriálu veknu a ty mu povieš, že tvoja máma. Derek je proste super, milujem ho. Lenže teda následne mu pohrozil, že zabije jeho rodinu, na čo sa Derek stiahol a vôbec sa mu nedivím po takomto zážitku. A na záver 5. epizódy nasleduje jedna moja obľúbená scénka, čo je Frankensteinenie toho Demogorgona, aby sa podarilo Willovi napojiť na Veknovú myseľ a urobili to práve včas, pretože zrovna Vekna chytil Max z Holly u nich doma a bolo to dramatické a hrozne sa mi páčilo, ako Will najprv povedal, že sa pozerá skrz očí Dereka a že tá príšera si hovorí Max a v tom ste videli reakcie tých okolitých postav a hlavne teda Lukasa, ktorý bol úplne v šoku, že oh my god, čože Max, ona žije, že kde je, čo je s ňou, pretože doteraz sme vlastne nevedeli, že čo sa s Max deje, teda my sme to vedeli, ale oni to nevedeli, vedeli iba, že je teda v kóme a že sa na ňu nemôže ani Elle napojiť skrz tú myseľ. Takže sa mi veľmi páčilo, že konečne teda dozvedeli, že oh my god, Max je z Holly, že je taktiež uväznená v tej Veknovej mysli. A na poslednú chvíľu sa Will napojil na samotného Veknu a len tak zabránil tomu, aby Max nezomrela. A tak potom skrz Veknu povedal Max, že ak ma počuješ, musíš utiecť. To bolo absolútne kino. Ale scénka, ktorá mi najviac trhala srdce a bola za mňa úplne top, bolo vidieť Dustina a Steva,
ako si teda dali tú výmenu názorov a Steve teda akože bol úprimný k nemu a samozrejme už teda pretiekol nejaký ten pohár, ktorý mu vadil tých 18 mesiacov, ak sa proste Dustin choval a povedal mu na rovinu, že toto všetko je proste kvôli Edimu, že on mu hovoril, že nech sa nehrá na hrdinu a co urobil, hral sa na hrdinu a potom zomrel. A ja teda súhlasím so Steveom. Každopádne toto samozrejme vytočil totálne Dustina. Hodil sa tam na Steve, začala tam teda márovačka, ale bolo pekné vidieť, že Dustin bol ten, čo útočil na Steva, zatiaľ čo Steve neútočil na neho, iba sa bránil tým jeho úderom a bol taký, že ty vole prestaň, akože ukludni sa Henderson a podobne. Takže to bolo také nice, že vlastne Steve mu nechcel reálne ublížiť, ale zároveň som rada, že mu povedal to, čo mu povedal, pretože podľa mňa to vlastne potreboval počuť a choval sa proste 18 mesiacov ako úplný idiot. Áno, chápem, že smútil kvôli Edimu, ale zároveň odháňal proste od seba toho Steva, bol na neho nepríjemný v kuse. Následne Steve bol nepríjemný aj na neho, pretože ho proste štvalo to, jak sa chová Dustin k nemu a podobne. Obidva mali nejaký point, celku sa mi táto scénka páčila, som rada, ako sa to zohralo. No a epizóda skončila tým, že Dustin našiel ten Brennerov denník, kde sa dozvedel, že Upside Down nie je to, čo sme si doteraz mysleli. A snažil sa varovať Nancy s Jonathanom, no už bolo neskoro. Od tejto epizódy som nemala veľké očakávania a myslela som, že to bude jedna z tých slabších epizód. A práve naopak sa v tejto epizóde stali také dosť významné a dôležité momenty a myslím si, že to bola naozaj skvelá epizóda. Ďalej tu máme Escape from Camazotz, teda útek z Kamazocu a na túto epizódu som sa veľmi tešila, pretože už len z toho názvu som vedela, že to bude epizóda, kde sa Max zobudí, že to bude zamerané na ňu. Zároveň som vedela, že to je epizóda, ktorá je režírovaná režisérom Sean Levym, ktorý režíroval jedný z najlepších epizód z celého seriálu, tak som vedela, že ma táto epizóda rozhodne nesklame a teda nesklamala. A tam sme teda videli, že Vecna, alebo teda Henry, opäť nasledoval Maxovi do tej jaskyne, do ktorej sa teda bojí vstúpiť. A tam ho trošku Max provokovala, že akože keď mňa teda chceš zabiť, tak mňa zabij, akože na to čekáš, ne, po centy, zbabilče a podobne. A hovorila som si, že ty vole, Max, akože radšej buď ticho, radšej ho moc neprovokujú úplne, ale teda Vecna povedal, že ja mám aj iné spôsoby, ak ťa môžem zabiť, že neboj sa, že no dojde na teba, akože neboj. No a dostávame sa k scénke medzi Jonathanom a Nancy, čo je jedna z najhejtovanejších scénok na internete, akože mám toho plný Twitter, doslova plný Reddit, je to úplne všade, všetci to strašne hejtujú. A je to z toho dôvodu, že ľudia tú scénku nepochopili. A ja som taká, že vlastne ani ja som ju nepochopila, keď som to pozerala, pretože vlastne v tej scénke vidíme Nancy Jonathana, ako teda majú nejaký ten rozhovor, proste hovoria si nejaké tie veci, ktoré im na nich vadia a čo spravili zle a podobne. Nancy vlastne hovorí o tom, že vlastne nevie, čo chce. A potom aj Jonathan vyťahne ten prsteň aj taký, že či prijíma jeho nežiadosť o ruku a Nancy taká, že áno, prijímam tvoju nežiadosť o ruku a ja osobne som túto celú scénku pochopila takým spôsobom, že ok, majú nejaké issues medzi sebou, teraz si ich akože vyrozprávali a že skúsi ako keby ísť od začiatku a ešte ak aj odhodil ten prsteň, som to pochopila, že ako keby nepotrebujú nejakú žiadosť o ruku k tomu, aby proste mohli byť spolu šťastní alebo také niečo a brala som to ako keby taký nový štart a potom som pozerala celé to druhé volume, pozriem Twitter a zistím, že tam je interview od Dufferovcov, od autorov tohto seriálu, sú takí, že jo, to bola vlastne break-up scénka, to bola scénka, v ktorej sa rozišli. A ja som bola, že čo? Bola scénka, v ktorej sa rozišli, akože what? Problém s tou scénkou je totiž to ten, že nemá to úplne taký feel, ako keby to bola scénka, v ktorej sa niekto práve rozišiel. Akože ja chápem, že keď sa niekto rozíde, tak to nemusí byť vždycky úplne akože hrozné, že teraz sa proste nebavíme a nebudeme sa akože, že sa môžete proste rozísť aj v dobrom, ale z toho, ako to zahrali, som to ja osobne naozaj nepochopila tak, že sa práve rozišli. Ja som to pochopila ako nový reštart. Akože celkovo sa mi tá scénka páčila, bola super zahraná a všetko, len som mu nepochopila. A teda nepochopil ju väčšina internetu, ktorí píšu na Twitter. A neviem, napíšte mi váš názor na to, pretože som zvedavá a no. Ďalšia moja obľúbená scéna bola samozrejme ešte tá, kde bol Steve a Dustin a Dustin vlastne zachránil Steveový život, pretože Steve tam dal ten rebrík na tie schody a bol taký, že ide proste zachrániť Nancy s Jonathanom a v tom ho proste Dustin chytil a bol úplne taký emotívny, že ne, proste prestaň sa stále obetovávať, proste skôr sa iba chceš zabiť a nerob to, ja už to proste ďalej nezvládnem, že stačila mi proste jedna smrť toho Eddieho, už ďalšiu proste nezvládnem, prosím už nie a bolo to strašne pekne sa vlastne
po dlhej dobe akoby konečne udobrili a vlastne Dustin mu povedal Steveovi basically, že mu na ňom stále záleží a Steve si to uvedomil a bolo to strašne emotívne a strašne dobre spravené a veľmi sa mi táto scénka páčila celkovo a som rada, že sa teda konečne udobrili a že už to medzi nimi není také, ako to bolo celú 5. sériu. A teda následne tu máme také 2-3 veľké scény, kde teda v prvej máme Elle, ktorá má teda taký chaos v hlave a premýšľa tým, čo jej Kali povedala a podobne. Zároveň sa snaží teda oslobodiť toho Willa z tej mysli toho Vecnu, kde ho teda nakoniec aj vyslobodí. Ale teraz dozvie sa, že sa Vecna pozrel do Willovej mysle a zistil, kde Max leží a je pripravený ju zabiť. Medzi tým vidíme Max a Holly, ako sa snažia utiecť z toho kamazotu stále. Zároveň našli teda nejakú ďalšiu spomienku toho Henryho, kde bol teda ešte ako malý, našiel tam toho nejakého toho vedca s tým kufríkom. Stali sa tam hrozné veci, ale zároveň začína jedna z mojich najobľúbenejších sekvencií a to je celá tá scéna v nemocnici, jak tam je tá Robin z tú Vicky a proste hovorí jej, že no, že proste toto sa deje všetko a Vicky jej neverí, lebo si myslí, že je proste na drogách a že jej úplne prepína, že má absťák. Zároveň tam dojdú tí demopsy a Vicky vidí zrazu, že aha, tak asi nemá absťák, asi teda má pravdu. Zároveň to začne úplný chaos, proste utekajú. Robin hovorí tomu Lucasovi cez interkom, že rýchlo uteč, pretože demopsy sú tu, idú proste po vás. Stretneme sa ty vole v sklepe. Zároveň to počula aj Karen, ktorá zrazu po 2 dňoch už môže chodiť a rozprávať a je taká, že proste riešim. Celá tá scéna úplne top, ale teda bola tu jedna vec, čo mi trošku vadila a to bolo, že keď boli už tej prádelne a schovali sa tam, tak celú dobu boli tí demopsi takí, že proste idú riešia a zabijajú proste každého a všetko, nezastaviteľný, úplne šprinty a v momente, ak došli do tej prádelne, hoci tam počuli to rádio s tou hudbou, tak razu boli takí, že poďme sa tu poprechádzať a takto sa tu porozhliadneme, že kde čo máme a kde by asi tak mohli byť. Počujem tu nejaké rádio, ale vôbec neviem, kde by mohli byť schovaní. Čo? Tam mali proste nabehnúť a úplne tam všetko rozsračkovať. A teda potom tam príde samotná Queen Mother Karen Wheelerová a úplne jak nejaký MVP tam strčí do tej pračky tú vec a to tam všetko vybuchne a vlastne zachráni ich a akože totálne top. Ja som to úplne žrala celé. Na konci teda vidíme ešte tu Max, Holly, ako teda už sú v tej červenej dimenzii, vidí tam Max ten portál, kde teda stojí ten Lucas, drží ju v náručí a Max je zrazu taká, že si uvedomí, že to je vlastne portál k jej telu, ale není tu nikde portál k Holly telu a že čo teraz, tak jej hovorí, že bohužiaľ toto je iba akože cesta pre mňa, že ty si musíš nájsť nejakú svoju vlastnú a zrazu tam proste má 5-minútový dialog, čo je teda akože super, že tam akože Holly keca, že ju tam nenechá len tak, že okej, idem ja, čau, ale zároveň, kam máš tam ten portál, naposledy ti to nevyšlo, sa ten portál zavrel, tak akože proste, ty vole, utekaj, ale teda nakoniec to dobre dopadlo všetko a máme portál aj pro Holly, bohužiaľ jej zobudenie nebolo také príjemné ako Maxine, ale utiekli obidve a akože táto celá epizóda za mňa úplný akože top, absolút cinema. Ale potom prichádza epizóda číslo 7, The Bridge, Most. A toto je podľa internetu druhá najhoršia hodnotená epizóda z celého Stranger Things. Prvá je The Lost Sister z druhej série, čo bola tá epizóda, kde bola Elle Scully. A jo, ľudia na internete veľmi hejtujú túto epizódu a akože, hoci mne sa to celkovo páčilo, táto epizóda sa mi páčila, hoci bola za mňa taká slabšia. Nemyslím si, že si úplne zaslúži ten hate, čo dostáva. Bolo to také skôr, že taká príprava na finále, by som povedala. Na tejto epizóde sa mi najviac páčil začiatok, čo bol teda prebudenie Max a na toto som proste čakala celú dobu. Sadie Sink a Caleb to naozaj úžasne zahrali. Sú to naozaj skvelí herci podľa mňa. Celé to bolo strašne emotívne a super, ale napriek všetkému je tam jedna vec, ktorá mi vadila. Ja som hrozne čakala na to, ako bude prebiehať, keď sa Max stretne opäť s Elle. Pretože vieme, že boli proste v 3. sérii besties, mali úplne super scénky spolu. V 4. sérii ju Elle zachránila a čakala som na toto, ako sa proste znovu stretnú. A nebola som úplne spokojná z toho ich stretnutia. Proste Elle tam došla, bola iba taká, že Max, ty si naozaj vzhúru. A to bolo všetko. Ani žiadny hak, nič, proste iba toto. A takisto som bola prekvapená, jak to, že Max nebola prekvapená z toho, že Hopper žije. Pretože Max
nemala ako vedieť, že Hopper žije, pokiaľ je to nikto nepovedal off-screen, čo sme teda my nevideli samozrejme, ale teda okrem tohto hovorím, bola to naozaj mega scénka, mi sa im páčila a bolo to super. Páči sa mi, že tam zapletli aj toho Mr. Clarka, ktorý im vlastne pomáha celé série a vlastne týpek ček ani nevedel, že im reálne pomáha s niečím nadprirodzeným a že vlastne to všetko malo nejaký zmysel. Keď sme videli Holly, ako padala z toho neba a následne sme mali tú scénku, kde boli všetci úplne zdevastovaní z toho, že našli Holly, ale vlastne nebola s nimi, tak ja som si myslela, že Holly reálne spadla a dopadla na zem a zostala po nej iba placka a mastný flak. Ja viem, že to je morbidné, ale to boli moje proste myšlienkové pochody. Ale teda nezomrela, žije, vlastne nikto nezomrel v tomto volume, čo som bola tiež prekvapená, pretože to Dufferovci celý čas prezentovali, že tam budú proste v 5. sérii veľké smrte, zatiaľ nemáme smrť, že absolútne žiadne. Potom teda sa všetci stretli, prišli na tú rádiovú stanicu a prišlo mi trochu ironické, že keď sa Will stretol s Max po takej dobe, tak ich privítanie bolo viac emotívnejšie a väčšie ako Els Max, akože halo. Ale nehejtujem, len konštatujem, OK? Potom teda vymýšľali nejaký ten plán na veknu, páčilo sa mi, že Steve bol konečne užitočný a prišiel vlastne s tým finálnym plánom, že ako na ňo. Páčila sa mi poznámka od Robin, kde si robila srandu zo Steva. Vy viete, čo myslím? Max si trochu vyčíta to, že vlastne opustila tú Holly, pretože sme videli, že Holly sa nezobudila v Upside Down, zobudila sa v tej druhej dimenzii. Vlastne sa jej úplne nepodarilo utiecť tak, ako si predstavovala. A je zasa pod tým, u toho Henryho vlastne, s tými ďalšími deťmi, ktoré jej neveria ani mňa a sú úplne proti nej a sorry, ale akože fuck them kids. Ja som si chvíľu myslela, že Holly to bude hrať akože, že je akože s nimi. Mýlila som sa a potom zobrala to rádio a proste urobila tam úplnú vzburu, ale bohužiaľ to nevyšlo. A celkovo tie deti sú úplne hnusné na ňu a akože, sorry, ale fuck them kids. Prišla mi aj milá tá scénka, kde si Dustin a Steve vyhříkali. To, čo si predtým vlastne povedali, jak sa pobili, jak sa pohádali. To bolo tiež veľmi milé. Opäť tam akože spomínali toho Eddieho. A vlastne prichádzame k druhej najhejtovanejšej scénke, ak nie aj prvej, z celej tejto 5. série z tohto druhého volume a to je Willow coming out. Ja som to nespomínala v predošlom videu, ale ja sledujem akože Twitter, Stranger Things a podobne a viem, že existuje veľká komunita ľudí, ktorí si hovoria Bylerovci a sú to ľudia, čo šipujú Willa s Mikeom, pretože sa ten šip volá Byler. A áno, viem o tom, že Will má crush na Mikea už od nejakej 2., 3. série. Tí, čo nepozerajú tento seriál zatvorenými očami, tak to videli tiež, pretože boli tam akože náznaky. Takže ja som vedela, že Will je gay a že má crush na Mikea, ale teda ľudia veľmi hejtujú tento coming out, to ako spravili, že to vlastne nebol len taký súkromný coming out medzi napríklad Joyce a Jonathanom a Willom, ale že to bol vlastne coming out, kde zavali tí vole Paulku Hawkinsu, aby každý vedel, že Will nemá rád holky. Akože trošku súhlasím s tým, že bolo divné, že pri tom coming oute bola aj Kali, ktorú absolútne nepozná, nejaký ty vole Mari, ktorého poriadne nepozná, Vicky, ktorú nepozná. Akože mi sa tá scénka celkovo páčila, nepredstavovala som si to, že to bude takto prebiehať, ale ten hate, čo to má na internete, akože wow, dávam si nejaké screenshoty z Twitteru a Instagramu a podobne, pretože to je úplne, že wow. Posledné 2 dní iba pozerám Twitter a čítam si hate na toto druhé volume, lebo mi to dáva úplne, že mám z toho proste srandu. Baví ma čítať reakcie tých ľudí. A teda veľký hate ide aj o týchto Bylerovcov, pretože oni reálne verili v to, že Mike a Will skončia na konci spolu, že budú endgame. A sorry, ale tomuto som ja nikdy neverila. Týmto nehejtujem Bylerovcov ani ľudí, čo proste celkovo majú radi tento ship. Byler, áno, ale trochu ma mrzí, že vlastne kvôli tomu, že mali nejaké očakávania, ktoré sa im nesplnili, tak vlastne hejtujú, že sa to vlastne nesplnilo. A neviem, opäť napíšte mi keď tak váš názor do komentárov na toto, pretože ma to zaujíma. A epizóda teda končí tým, že vidíme, ako Henry začína mať už nejaký ten rituál s tými deťmi a ako sa naša partia vlastne vydala do toho Upside Down ho poraziť. Čo mi na tomto celom asi vadí je, že máme pred sebou jednu poslednú finálnu epizódu, ktorá má mať 2 hodiny a 6 minút. Toho je potvrdené, že 40 minút je epilóg, možno nejaký time skip a podobne. Takže máme hodinu a 10 minút na to, aby sme porazili Veknu, ešte nejako lepšie vysvetlili to s tým Upside Down, s Veknou, s Mindflayerom a podobne, nejaké to jeho backstory a celé to nejako proste dať do poriadku. A bojím sa, že to proste nestačí. Že to bude rašnuté
a že budeme mať aj potom, keď to celé skončí, viacej otázok než odpovedí. Neviem, uvidíme, som na to zvedavá. Samozrejme napíšte mi váš názor do komentárov, pretože ma to tiež zaujíma. A ako hovorím, akože mi sa to celé celkovo páčilo, len teda boli tam nejaké drobnosti za mňa, nejaké chyby, ale teda nenechám si to celé skaziť Twitterom, Redditom a tým, že proste ľudia mali nejaké očakávania, ktoré sa im nesplnili. Každopádne, ak sa to video páčilo, poprosím určite lajkom, vašim komentárom a odberom a uvidíme sa ako ďalšie videa. Zatiaľ adios.